by sme to mali vymyslieť? Sumit dosť bazíruje na čísle, ale máme si nejakú finančnú rezervu. Sumit a ja sa nevieme zhodnúť na plynovom sporáku. Plyn je výkonnejší, on ho veľmi nechce. Mám pocit, že plynový sporák vyzerá neohrabane. Tiež ho veľmi nie je veľmi bezpečný, ak to budú deti. Indukčný sporák nemá horúci povrch, takže sa ho môžeš okojne dotknúť, aj keď napríklad máš vodu. Nejaké peniaze teda ušetníme? Nie. Vynikající loupaček orechu. Akorát je problém v tom, že je vyloupe dokonale. Požiadavky. Uvedomil som si, že musíme urýchliť inštaláciu svetiel, kým sú otvorené stropy. A žiaľ, našli sme nejaké problémy na pôvodnom.